Takže Seva, vítam vás pri novom videu, ktoré sa nazýva Poulíme Show. Už asi viete z názvu, že o čo sa bude jednať. Bude sa tu jednať o to, že budeme obidva naúlení, teda Geňo a jeho kamoš Ahmed. Takže Ahmed prišiel z Líbie, prišiel sa nám troška predstaviť, nový hosť, a budeme dneska vlastne hovoriť o jeho živote, o jeho frajerkách, o jeho kurvách, o jeho bordeli, o jeho sexuálnom živote budeme rozprávať, o jeho kamošoch, ako sa má, koľko má rokov, jeho celé meno a tak ďalej a tak ďalej. Takže privítajte prosím vás Ahmeda Iškariotského. Dobrý večer. Seva Ahmed. No, Seva, Geňo, Seva, díky moc a ešte sa chcem poďakovať aj tvojim pripečeným kokotným kamarádom, že ma práve donesli z Líbie v moje sexuálne chvíľky s mojou kamoškou Sopeleňou Judiniovou, takže ale tak Sopeleňa plakala. Samozrejme si už zobral môj brat, ako nahradiť moje miesto diktátora v Líbii. Týmto pozdravujem, čauko Aziz, čauko, zdravím. No takže pýtajte sa, čo chcete v pohode a ešte raz ďakujem moc. No, dobre, jasné, dobre, už drž piču, dobre. Takže ideme na prvú otázku a to je, aké je tvoje celé meno? Prosím ťa, lebo zatiaľ poznám len tvoje meno, čo je vlastne Ahmed Iškariotský, a máš ešte nejaké stredné meno, poprípade aj druhé priezvisko, alebo tretie priezvisko, alebo predmeno ešte? Povedz nám tomu ešte, prosím ťa, díky moc. No, toto sa ma pýta stále viacej a viacej ľudí a ja furt jak kokot odpovedám to isté. No, keď už to chcete vedieť teda, tak moje pravé meno je akože Ahmed Iškariotský, ale moje celé meno je Ahmed Dierka Vokolomandel Piche Pistria Kurvolov Iškariotský, prosím ťa. Takže to je asi moje celé meno. A ešte niečo, pôjde, sa ma ešte niečo opýtaj, čaká na tvoje pripečené otázky, len do toho, poď. Dobre, drž piču. Dobre, drž piču. Kokot. No, dobre, máme tu ďalšiu otázku. A to je, že čo tvoje vzťahy s kamošmi, ako to vlastne prebieha u vás v Líbii, s vašimi kamošmi, tvoj sexuálny život, niečo nám k tomu povedz, koľko máš rokov povedz, a ešte by si vlastne mohol povedať, že koľkokrát si pojebal vlastnú mamku. Prosím ťa, to by som rád vedel. Tak v pohode, akurát. Kamošo by som teraz vlastne prebral čajku, takže to je nového u mňa aj. Čo ti ešte poviem, sadli sme si všetci traja aj s kamošom, aj s jeho frajerkou, ktorú som mu podebal vlastne. Na Líbii do našej reštiky. U Usama, proste nafúsali sme si navzájom do piva, ako sa to robí, víš, také tie naše tradície, dobre bolo, tak u vás sa žere na Mikuláša čokoláda, u nás sa proste pluje, keď niekto niekoho podjebe vlastne do pohárov. Vypili sme v pohode, chrachle plúvali nám vlastne do hrdla, strávili sme to všetko, potom sme sa povracali v pohode, všetci spolu nahajzli, takže bolo dobre podľa mňa. Moji kamoši sú v pohode, fajn. Môj sexuálny život, čo ti ja poviem, tak dávam to 3-krát denne, čiže nič moc, ako mohol by si to vystrihnúť, lebo toto sa na to hanbím, ale nevadí. A víš čo, ti ešte poviem, tak rokov, za chvíľu budem mať už oslavím 13-ku, konečne. Ty kokot, veď pred rokom som oslavoval 12-ku, čo ti jebe, jak to rýchlo letí. A to už som si toľko vecí zažil. Zlatá 13, za chvíľu bude na vozíčku, ty kokot. No a čo bolo ďalej, koľkokrát som Kámo, počkaj, táto otázka mi nesela, kámo, ty čo si to vlastne dovoluješ? Čo si to ty dovoluješ do piče? Čo si tu otváraš hubu na moju mamu, máte už jednu priebatý, ty linos prostý? Túto otázku okamžite vymažeš, rozumieš ma? Vymažeš, ty skurvínec vyjebaný. Kokotný pičas. Vyjebaný fas. No si značku Adidas, ty kokot. No čo, ideš do mňa, ideš do mňa, ty kokot. No poď, tak ti rozjeme, ty vyjebanec, do piče, do piče!